Začiatky boli ťažké, pretože nikto nie je odborníkom hneď úplne od začiatku. Treba na to roky a roky praxe a najviac ma strašila tá zodpovednosť voči tým ľuďom, že zrazu idem im niečo vytetovať, čo naozaj budú mať do konca života na svojom tele a to ma strašne odrázalo, toho som sa najviac bál. Ale treba makať, nevzdávať sa a on to vtedy pôjde. Až vtedy to pôjde. Tetovanie je vždy seba vyjadrenie, niečo dať vnútro navonok a to je pre mňa to absolútne najdôležitejšie, pretože chcem ľuďom dať niečo extra. Každý sa dáva samozrejme z iného dôvodu, hej. Môže to byť len ten chvíľkový ošial, ale môže to byť naozaj niečo absolútne hlboké zo srdca navonok, či už pamätať si nejakú udalosť alebo fakt posunúť sa ďalej a hlavne nevyzerať priemerne. Tetovanie je ako droga. Je to... človek si dá jedno a naozaj potom chce druhé. Xkrát sa nám stáva, že robíme tetovania a už tu ešte nedokončili sme to prvé tetovanie a už ideme hneď na druhé. Respektíve ľuďom už napadá absolútne nové nápady. Poďme do toho. Pre mňa najkrajším momentom je dokončiť dielo. Keď dokončíme to tetovanie a vidím tú neskutočnú radosť v tých ľuďoch, v ich očiach, ako im žiari, niekedy sú to až slzy šťastia. Je to fakt tak neskutočne krásny pocit, keď oni si povedia wow, áno, je to presne také, ako som si predstavoval. A byť súčasťou toho momentu je pre mňa fakt naozaj najväčšia česť, pretože oni sa začnú z toho tak tešiť, nevedia niekedy prísť ani na tie práve slova a vtedy sa cítim, že som vydetoval to práve. A to je pre mňa tetovanie.